Spod. Ľudia už od nepamäte hľadajú odpovede na otázku, čo je zmyslom ľudského života. A Aristoteles napríklad tvrdil, že to je bláženosť, či život podľa cností. A niektorí ľudia si myslia, že sme šťastní vtedy, keď naplno využívame všetky tie danosti, ktoré v sebe máme. A spod čiastočne prispieva k riešeniu takéto závažnej otázky, čo je cieľom ľudského života, pretože spod vám umožňuje ako kreatívny priestor rozvíjať to najlepšie, čo z vás je a proste vybičovať to do maxima. Môžete začať svoje biznisy, môžete stretnúť zaujímavých ľudí, môžete navštevovať akcie ako táto, a kde sa vzdelávate a posúvate sa ďalej. Toľko asi k spotu. A dnešný guru má veľmi zaujímavú tému, že ako zaujať na prvý pohľad. Ja som sa o to pokúsil tým, že som si dal bordovú košelu, ale neviem, či to zaberá. V každom prípade je tu človek, ktorý o tom vie o mnoho viac. A to je Jaro Zacko, ktorý je kreatívnym riaditeľom z reklamnej agentúry Advertising. A napriek týmto technickým problémom už na to lepšie. Vám teda bude chcieť sprostredkovať to najlepšie, čo sa týka corporate identity a všetkými vecami, ktoré s tým súvisia. Jaro, máš slovo. Možno chcete byť šťastnejší, keď na to vidíte, čo bude taká tá vec, že to som chcela, to bude fajn. Sa rozviem. Napríklad, akože ja som sa prišiel kvôli tomu, že som chcel vedieť, že vám mám čo povedať. A chcem vám povedať o tom, čo sme robili na striade, o nejakých veciach, ktoré sme zažili, ktoré proste fungovali, ktoré nefungovali. Potom možno o veciach, že ako sa ja pozerám na značky, ako sa pozerám na startupy, ako sa niektoré veci majú robiť, čo sú nejaké dobré príklady, čo sú zlé príklady a tak, a možno sa z toho nejako spoločne poučíme a možno keď niečo budete robiť niekedy neskôr, tak budete možno mať také nejaké inšpirácie, že ako to robiť. Tak. No a v rámci prezentácie, ako zaujať na prvý pohľad, som si naschvál pokazal prezentáciu, lebo to už je zaujímavé. Ale ja to ešte rozbehám dneska. Tak, ja som tu kvôli tomu, a kvôli čomu ste tu vy? Môžeš kľudne povedať. My sme s kamošmi akurát oddelili zo starej firmy časť do nového brandu a dávali sme akurát často nový web a budujeme corporate identity, tak to prišlo akurát toho, že niečo nové sa možno dozviem a si tak zhodnotím, že ako vyzerá to, čo máme už doteraz. Super. Ja. V pohode, akže? Ako chceš? Ja som za to. Ja v podstate som preto, lebo som sa prišla poznať, ako ľudia sem chodia. Som živím niečo úplne iným. Máňam ľudí do televíznej show. A prišla som sa pozrieť, že aká skupinka sa tu stretáva. Mám taký malý výskum. Ako vidíte? Ja v tej dobe základne som Luboš. Mňa skôr zaujalo ten nadpis. V podstate úplne prapor, prečo som prišiel, som sa chcel predať. A v podstate ma to zaujíma, že ako zaujíma na prvý pohľad. Mám také skúsenosti. Tak môžeme ja pokračovať. Ja som Barbara a ja som sa prišla po inšpiráciu. A keďže my nie sme úplne startup, v podstate na Slovensku sme spoločnosť, ktorá tu funguje nejaké obdobie, ktorá sa mala poradenská firma, ale marketing ako taký je u nás celkom startup, keďže sa to teraz veľmi neriešilo a ja to ubieha už nejaký ten rok. A máme nejaké veci predefinované, ale vo veľa veciach máme ešte relatívne voľnosť, takže s tým by som chcela ešte lepšie pracovať, takže si myslím, že máme tu priestor. Ja som Janči, ja môžem pokračovať. Ja som sa prišiel kvôli tomu presne kúpiť značku, lebo mám jednu značku startupu, ktorá nie je úplne dobre definovaná. Mám tam veľa takých otázok a nie som si úplne istý, akým spôsobom to ďalej ťahať. Čiže možno pre nejakú inšpiráciu som si prišiel. Ďakujem, pokiaľ vy nemusíte, ale... Ja som prišiel pre to isté, vlastne kolega spomínal o budovania značky a o tom, ako povedzme čo najlepšie spropagovať svoju značku, čo mi môžu odlíšiť od ostatných, by som povedal, a akým spôsobom získať čo najviac zákazníkov. Ja si píšem pre seba úlohy, že aby som nezabudol, že čo
keby nakoniec skončím, že by som videl, že áno, to som spravil, to hej to. Alebo pokúsil som sa aspoň. Tak ja som to videl na jednej konferencii, čo organizoval Peter Šebo a zase tam mal nejaké kreatívne veci zaujímavé. Že na to aj pýtali, tak som si povedal, keď si videl to meno, že to asi bude v pohode. Super, ďakujem. Uvidíme. Ak si to podarí rozbehať, tak... Aj bez toho to bude hľadám fajn. No, kto ešte nič nepovedal, alebo... A chce ešte niečo povedať? OK. Dobre, vy teraz budete mať prezentáciu. OK. Dobre, ja poviem ešte jeden príbeh. Pred asi 2 rokmi za nami došiel taký jeden kamarát, my máme agentúru v Dedine a on býval oproti nám, oproti v dome a povedal, že chce robiť bistro s azijskou kuchyňou, ale chce to robiť inak ako sú také typické azijské bistra a chce proste, aby to bola kvalitná kuchyňa, že zobral si sushi kuchára z nejakej známej reštaurácie, ktorý úplne že skvelo robil sushi, predtým robil sushi niekde, neviem, v Číne bol vychovávaný a tak. A druhou výhodou, čo chcel mať, že bude strašne rýchly. Proste keď sa ide niekto objedná sushi, tak proste k nemu to sushi príde strašne rýchlo. No a povedal, že to chce robiť a chce po nás, aby sme mu vymysleli nejakú značku. No a my sme tak rozmýšľali nad tým, že ako nazvať firmu, ktorá robí azijskú kuchyňu a ktorá je rýchla. No a no. A prvé, čo nám napadlo, alebo teda akože celkom rýchlo bolo, že keď niekto donáša rýchlo sushi, tak by to mohlo byť ninja. Lebo to je akože také typické a to je také startupovské, že proste ninjovia sami takí Java, ninjovia a takí. A nám to páčilo slovo ninja. No a potom rozmýšľali, že ako nazvať potom firmu, kde pracujú ninjovia, ktorí varia sushi a sú strašne rýchli. No a nazvali sme, že Kung Food. Sa nám to zdalo také, že fajn, že Kung Food. A ja keď som bol prvý wireframe tej stránky pre Kung Food, a keď sme to prvý prezentovali, tak grafik si povedal, že jemu sa páčia čínske paličky a spravil z paličiek fond. Logo Kung Food bolo normálne okolo letali dve paličky a pod nápis bol napísaný takým paličkovým fontom, tých čínskych paličiek s fondom. Ja som robil wireframe a som si povedal, že volá sa to Kung Food, tak čo keby tá stránka rozprávala, ako rozprávajú tí Číňania alebo Azíci na trhoch. Že rýchlo varila, rýchlo doniesla a tak. Proste, ako je tá úplne najhlúpenšia Azíčina. No a čo na tom celom bolo vtipné, že odkedy sme mali značku Kung Food a odkedy sme si povedali, že to bude celé kreslené, bude to o ninjoch, bude to o paličkách, tak sa nám strašne rýchlo vymýšľali ďalšie veci. Veľmi rýchlo sa nám vymýšľalo, že ako vyzerajú banery, ako vyzerá 404 stránka, kde je proste nešťastný ninja celý v čiernom, vôbec ho nevidno. Ľahko sa nám vymýšľali názvy jedál, vymýšľajú sa nám, všetko to išlo strašne rýchlo a strašne ľahko. No a čo bolo super, že ako sme teda dali bod na Facebook a spravili stránku Kung Food, tak v tej chvíli ľudia nám začali odpovedať. My napísali, že my mala pre vás prekvapenie, dneska jedna sushi rolka, neviem, zadarmo. No a ľudia nám odpovedali, že kedy už prišla sushi rolka a takto začali akože našim jazykom komunikovať. No a čo na tom celom akože bolo super, bolo to, že proste už za týždeň od spustenia proste veľa ľudí poznalo značku Kung Food. Dali like, aj keď to jedlo nikdy neochutnali a za mesiac mali strašne veľa objednávok. Ľudia proste tú značku si strašne rýchlo zaľúbili, lebo proste rozprávala takým, že priťažlivým štýlom, bola pre nich niečím zaujímavá. No a potom ten pán rok neskôr, neviem, kuchár mu odišiel, tak mal u mňa horšieho kuchára. Teraz, keď sa niekedy ľudí objedná, tak to oni nejako kúpia v Tesku a ľudia sú to nejak prebalené iba. Takže akože kvalita išla strašne dole. Ale aj tak, keď si mnoho ľudí spomenie, tých, čo poznáme na značku Kung Food a na Kung Food, tak má stále pocit, že to je kvalitná. Tak sa značka má stále tú hodnotu, čo je nepochopiteľné pre mňa, ale proste to je taká nejaká vec, ktorú som si proste povedal, že to značky dokážu. Proste v jednu chvíľu strašne rýchlo zaujať, spojiť sa s nejakou kvalitou a potom možno, aj keď tá kvalita odtiaľ odíde, tak stále ľudia to majú v hlave. Neviem, o čom bol tento príbeh, ale proste pre mňa to bolo veľmi silné. OK. Prezentácia sa volá, že ako zaujať na prvý pohľad. Ste sa smiali. Prečo? Máš na tebu. Fakt?
presne to je tá myšlienka. Ako zaujať na prvý pohľad napríklad chybu. Dá sa zaujať čeliakom. Dá sa zaujať tým, že človek spraví vtip, tým, že svoj startup nazve nejakým názvom, ktorý niečo znamená. Napríklad teraz mi jeden náš kolega ukazoval, že chalani v Číne spravili obchod s oblečením, ktorý nazvali Hitler. A vraj nevideli, že to nie je úplne vhodný názov, ale zrazu mali po celom svete veľkú slávu. Ok. A dneska skúsime nájsť viacero spôsobov, že ako zaujať a ako robiť dobrú značku. Toto je riad, odtiaľ som. Z Devina z takéto agentúry, ktorá má celkom fajn právnik. Máme právskú pobočku, kde sa také veci robia, napríklad raňajky pravidelné, slávy a tak. Robíme pre veľa zaujímavých značiek a jedna z nich je napríklad Adidas. A keď sa pozriete na to, čo tu je, tak čo to pre vás, čo to je, čo je teraz na obrázku? Logo. Správne. Čakal som nesprávnu odpoveď, že to je značka. Nie, to je úplne super. No a hej, je to logo Adidas a toto je logo, ktoré je vás byť časť vizuálnej identity firmy. A o čom sa dneska budem baviť, nie je iba vizuálna identita, ale je to korporátna identita. A o značkách, ale značka Adidas je o mnoho viac ako logo napríklad. Že nie je to iba o tom logu, je to o tom, že čo robia, o nejakej histórii, o ľuďoch, ktorí nosia Adidas, o akciách, čo robia, o ich oblečení. A dokopy toho celé robí to, čo vlastne Adidas je. No a to je to, čo sa dneska vybaví, to je proste corporate identity. To je to, že o čom tá firma je, čo nás nejako evokuje a aký to má zmysel, ako nám to môže pomôcť. A otázka je, že na čo sú náznačky, lebo na mňa napríklad reklamy nefungujú. Neviem, či na vás fungujú reklamy. Fungujú? Nie. Nefungujú, ale akože myslím, že nefungujú, ale... Že vieš, čo by ti zaujalo, ten produkt možno. Hej. Mňa pýtajú napríklad akože strašne rúže poslednú dobu. Rúže? Aha. Neviem prečo, ale proste vidíš v časaku a chceš, to máš. Hej, to je pravda. Pravda je, že reklama funguje. Ale si nekúpil nič, to poslednú? Kúpil. Ale myslím si, že nefunguje reklama. Ale je to hlúposť. No. Prečo si myslím, že reklama vlastne funguje, je toto. Ktorá z týchto ľudí je podľa vás lepšia? No? Drahšie je to vpravo. Drahšie je to vpravo. A kebyže sa idem večer opiť, oslavujem napríklad, že sa mi narodil syn alebo niečo, nejakú takú veľkú oslavu, nechcem, aby ma bola hlava, ktorú budem piť. Hlava to videla lacnejšie. To je najdarčie. Hej, asi tu vpravo. Čo je na vodkách zaujímavé, že vodka môže byť dobrá alebo zle spravená. Tým pádom ona môže byť naozaj kvalitnejšia ako napravo. Ale vôbec nemusí byť, ale tá značka s nej urobí kvalitnejšiu vodku a dokonca keď mám v poháriku, boli také výskumy, keď dali tie vodky zamenili a dali ľuďom ochutná, tak tá sa im zdala lepšia tá, ktorá bola v tej absolútke, keď to vlastne bola naopak iná vodka. A ktorá voda z týchto dvoch je lepšia? Podľa mňa voda je taká, že ťažko spraví človek blbú chuť. Hej. Tak blbú chuť. Hej. To je blbý pík. Evienka je normálna. Hej. OK, tak zlý príklad. Povedzme, že naľavo je rajec, no rajec. Ja idem do rajca. To je šlebo, že je Každé prezentáciu to je hrozné. Nie, hej, ale Ja som napríklad zahraničná značka, aby som si vybrala zahraničnú značku minerálky. A prečo? Pretože myslím, že máme dosť veľa slovenských značiek a v podstate všetci nás oceňujú za to, že máme také dobré a minerálne vody. Len my sami sa nevieme oceniť ani predať. OK. A išla by si do... Do vodky by som nešla. Do vodky. OK, rozmýšľam na tým ešte takto, že... Matuny? Tiež nie. Rajec, prečo hej?
Ako vo všeobecnosti slovenské značky. Nehovorím, že kupujem len Rajec, nekupujem žiadnu inú, ale snažím sa kupovať si slovenské značky. Dobre, a keďže to je Rajec, tak prečo by si išla do Rajca? Myslím, že majú dobrú komunikáciu, že si vybrali aj dobrý spôsob, ako komunikujú pomocou reklám, televízií. A ako je mi tu sympatické, vôbec ten štýl, ktorým idú a ako to komunikujú. Aj napriek tomu, že viem, že to není vlastne úplne slovenské, keďže je to nejaké vlastne slovenské. Hej, presne. To sa budeme ešte neskôr baviť, že čo vlastne značky znamenajú pre nás a čo sú tam tie hodnoty za nimi. Poznáte cider jablčnú? Aký je? A keď vám napadne nejaké slova pri ňom, také nejaké prídavné mená, aké sú to? Alebo chceme pozrieť, akože, aký bude asi. Robia ho v veľkej fabrike alebo niekde v menšom? Vo veľkej fabrike. Keď snažia sa byť nerozumiť. To je strašne sofistikovaný žmýk. Cider. Čo to je? To je v podstate také niečo, ako keby jablčné pivo, ale taký veľmi lightík a môžeš to popieť. Alkoholické. Je to alkoholické. Máme ho zabavom. No, čo si myslíš? Napríklad, keď to vidíš. Neviem, či mám si dobrať, alebo mám. To nie je jasné. Okay. Ani to slovo nie. Dobre, táto kola, aká je táto kola? Zlá. Hej? Však vidíš. Slabý dizajner. Zlá kola, preto. OK. Keby táto značka vyrábala bicykel, aké boli tie bicykla? Drahé. Drahé. Ľahké. Ľahké? Rýchle. Rýchle. Také, že nebudú dráť sa o seba brzdy a pregrosť. By som čakal palicu, že som nemecké. Tak, no. Ľahké. OK. Čo to znamená? Keď pozrieme na značku, ktorá vyrába auta a keď vyrábala bicykla, to zrazu sú kvalitné, dobre, rýchle. No. To je sila značky o to celé. Čo som chcel ukázať bolo, že sú značky, ktoré v vás evokujú niečo, čo chcú povedať a je to dobré. Sú značky, ktoré neevokujú nič, napríklad krivej kola alebo niečo nechutné, čo nie je dobré. A vďaka značke môžu byť veci drahšie, môžu byť vnímané ako lepšie, môžu byť vnímané ako domáce alebo hoci ako inak. A to samotným produktom môže veľa pomáhať, že samotný produkt niekedy nemá takú hodnotu ako značka za ním. A prečo to tak funguje, je, keď sa pozriete napríklad tento obrázok, tak aké to je halo? Šťastný. Kebyže ho spätnite, čo vám spraví? To za nás. Že byť nadrkovaný. Pohľadali by ste ho? Alebo bali by ste sa, že vás kusne? Povedz, však ja si videl, jak zlatá. Ale Práve zlyhoval. Hej, je to ako nekvalitný, to je pravda. Aký ešte môže byť? Takže kebyže si ho predstavíte naživo, aký je tento pes? hravý, priateľský. Hravý, priateľský. Nahulený, ale... OK, aká je táto mačka? Takže, hladnočka. Látkali by ste ju? Spadá toho psa. Látkali by ste tú mačku? V tomto stavení. V tomto stavení. Hej. Historicky sme tak nastavení, že keď pračlovek videl v džungli niečo, čo vyzeralo nebezpečne, tak v rámci milisekúnd dokázal uhadnúť, že pomoc utekám, alebo že jej toto nie je nebezpečné, to za tým môže ísť. A to je presne to, čo robia značky. Na prvý pohľad, na úplne že krátky pohľad, sa mi zrazu spojí strašne veľa emócií a veľa informácií s nejakou vecou. Nemusia byť presné, ale niečo znamenajú. Presne táto mačka vôbec nemusí byť zákerná, ani Coca-Cola nemusí byť dobrá, ani BMW bicykle nemusia byť rýchle, ale proste prvýkrát to vidím a môj mozog proste bez rozmýšľania povie, že aké to je. Proste mám za tým nejaké
nejaké vlastnosti. Dobre, a teraz, čo robí značku značkou? No a keď si pozrieme Coca-Colu, tak čo je tá vec, čo robí značku Coca-Cola? Kebyže to dáme preč, tak to už nie je Coca-Cola. Čo to je? Možno ešte tá fľaša. Aj tá tvoja fľaša je. Dobre, tak dáme logo preč. Je to stále kola? Už menej. Kola stále. OK. Tvar fľašky je tiež preč. Je to stále kola? Taká plastová kola. Tak čo to robí? Keď to nie je ani logo, ani tvar fľaše. Farba a vlánka dole. OK. Dáme farbu preč. Čo to robí? Tak teraz je zase tá fľaša taká. To je nejaká strašne zlá edícia. Nie, to nejde vám. Opery to robia. Teraz no, McDonald's je tiež veľmi zaujímavé. Hej, McDonald's tiež teraz veľmi, no. Ono sú akože... Ďakujem, dáme ešte logo preč. A stále to je kola. Čiark. A dáme dokonca celú fľašku preč. A logo preč. Je tam fľaška. To je hrozné. Nemôže mať takáto dobrá publika. Teda ľudí máš. Hej. Značka nemá iba, teda dobré značky nemajú iba jeden signál, ktoré používajú, ale majú viacero. Proste kola má jasnú farbu, jasné logo, kombináciu farieb, tvar fľašky, farbu nápoja a okrem toho ešte myšlienku, že je radosná a neviem, a keď si predstavím vianočná, presne, Santa Clausa, čo ešte má kola. Ešte lát, ešte vrchnákme napríklad, to je typicky otváranie, presne, akože o mnoho viac tých signálov značky ako iba logo. Hej. Toto možno prejsť. Otázka je, že koľko viete o značkách. To je taká myšlienka, že keď človek si predstaví sám seba, tak má o sebe pocit, že je strašne veľa rozmerný a že každý ľudia naokolo ho tiež berú ako veľa rozmerného človeka. Ale pritom, keď máte opísať nejakého svojho kamaráta, tak ho väčšinou viete opísať v pár vetách, teda dobrého kamaráta v pár vetách, nejakého takého neznámeho človeka možno v pár slovách a značky, čiže to je asi pár slov. Napríklad Ryanair. Čo je pre vás Ryanair? Lacno letenky. Kofula. Kofula. Aká je kofula? Keď ju miluješ. Keď ju miluješ. Sladká? Taká dávno naša. Naša. Dávno naša. Super. Rajec. Aký rajec? Čistá minerálna voda. Čistá minerálna Prírodná. prírodná. Kde sa vyrába? Veľká sladká. Rajecké lesnej. Vlastne ho teší, no ale našťastie sa Junk Food teda ešte vyrába rajecké lesné, no. No, sa nevyrába. No, hej, Máte to do flaškujem. Hej. Tieto značky, ako takmer každá značka, majú tzv. Brandbooky, kde majú napísané, že pre koho sú určené, čo sú hodnoty týchto značiek, ako by sa mali používať ich loga, to sú, neviem, veľa stranové dokumenty, ktoré proste majú presne definované, čo tie značky znamenajú. Ale preto aj tak ľudia, ktorí tie značky poznajú, každý nich vidia, aj tak o nich vedia strašne málo. Čo je veľmi dôležité pre nás všetkých, že keď si robíme nejaké logo alebo nejakú značku celkovo, tak musíme mať veľmi presne určené, že čo je tá vec, ktorá nakoniec má preniknúť ľuďom. Lebo ak chcem toho strašne veľa, tak aj tak nakoniec vy zapnete iba jednu vec a nakoniec tak si možno nespraviť. Takže je fajn, si pamätáme, že rajec je prírodný. Dobre, myslím, že to chcú. Hodnota značky. Keď sme sa pozrieť tú Coca-Colu, tak sú rebríčky značiek a ako majú hodnotu. A myšlienka je napríklad taká, že kebyže Apple dneska prestane predávať počítače a predajú niekomu svoje logo, tak to logo samotné a to, čo Apple znamená, má hodnotu
Tam to, myslím, že to je miliónov dolárov, alebo niečom takom, akože v niečom strašne obrovskom. A to je práve tá vec, ktorá je na značke dôležitá, že tá značka má tú hodnotu, nie iba tie produkty. Keď pri kole je to napríklad polovica ceny. Polovica toho, čo oni majú, sú ich fabriky, ich technológie, postupy a tak ďalej. A druhá polovica je značka. Hodnota celé tej značky. OK. A teraz prichádzame k tomu, že ako budovať značku. Krok číslo 1 je prekvapivý. Ale nebezpečný, pretože keď človek robí nejaký svoj vlastný startup alebo niečo, tak si vždy povie, že chcem mať trošku istotu. Chcem byť úplne iný a bol by som veľmi rád, keď môj startup bol napríklad, že ako Apple. Alebo chcem byť úplne iný a chcem spraviť niečo prekvapivé, ako spravil niekto. Lebo to je také veľmi prirodzené pre nás, že si robiť niečo, ako som už videl. Lebo je to bezpečnejšie, takže nejakým spôsobom jasnejšie. Takže je veľmi ťažké sa odlíšiť a značkám sa to niekedy nedarí. A dokonca aj urobiť odlišné logo je už teraz veľmi ťažké. Značky ako Sam napríklad a Columbia, aj keď sú velikánske značky, tak majú podobné logá. Poznáte to značky? Čo to je zač? Chanel a Gucci. Ktorý je Chanel? Ktorý je Gucci? Chanel je stále. Super. Tak som to nevidel, akože keby vidím tieto loga, tak mne nenapadne, že si myslím, že to je to isté logo. Toto mal byť slajd, kde malo byť strašne veľa podobných log, ktoré sa teraz robia. Každý aktuálny niktecký startup má takéto nejaké logo napísané nejakým fontom a sú strašne rovnaké. Takže to nie je spôsob, ako sa odlíšiť. Táto časť mala byť vymazaná. Poďte o značku? Čo to je? Kia. Super. Tuto? Siemens. Cool. Čo sa robila chvíľči? Táto časť bola zase o zlých názvoch spoločnosti a o tom, že potom, keď ich skrátia, tak to je niekedy lepšie. Čo to poznáte? Nie. Tam s tým filmom. Bez zvuku. Babucha. Hej, toto bola rada práve od najväčšieho pána, ako nazývať firmy. Proste, keď sa všetky firmy volia rovnako a snažia sa byť rovnaké, tak urobte niečo iné, niečo, čo proste bude pre ľudí príjemné. Bola taká doba na konci rokov 90, keď všetko muselo mať sebe X, všetky názvy proste, lebo to bolo akože moderné. A to je vtedy bolo lepšie nápad dať si názov, ktorý sa nemá X. Farby. Farby sú tiež dôležité. Farby človek môže vlastniť. Aká je to značka? No. Ktoré logo je koho? Jahodníka.
presne naopak. Na prvý pohľad je čo logo naprave, na prvý pohľad to je čo? Lebo farby sú rýchlejšie ako čítanie. Keď ja si pozriem farbu, tá je moja prvá reakcia na farbu. Máte značku EY? Hej. Čo je na značky EY zle? Hej. Dobrý deň, tu je, neviem, niekto z EY. Odkiaľ? Máme klienta, ktorý je fínska firma a keď ju zakladali, tak sa volali fínsky názov, potom to skrátili na kratší a volajú sa tutaj YMP a po anglicky to je YIT, čo je super, ale na Slovensku, keď niekomu hovoríte, že presne, minulé kolega bol na svadbe a jeden kamarát, tak pán, čo si dal vedľa neho, mu hovoril, že ako on teraz pracuje pre takú developerskú firmu a dovážajú, neviem, niečo, radiátory a pre takú IT firmu. A že sa o tom bavili asi 20 minút, keď si pochopil, že asi to je to naše YIT. Názvy môže byť naozaj že zlé, keď človek zamyslí nad tým, že budú použité na jednom trhu, to je presne ten príklad tej hlbečina Hitler. Alebo táto pani by asi nemohla mať medzinárodnú psychiatrickú prax. Takže čo je dôležité zamyslieť sa nad tým, že kde bude značka používaná a podľa toho vymyslieť názov. Čiže keď robím niečo lokálne a má to znieť lokálne, tak to nazvem lokálne, presne že jablčnú alebo iný medzi slovenský názov, alebo poctivo, alebo tak. A keď to má fungovať medzinárodne, nazvem to medzinárodne a tak, aby som nikoho neurazil. Tak. To bolo všetko o logách a názvoch zatiaľ. A okrem loga a názvu, to je taký štart, je dôležité, aby firma mala nejakú vizuálnu identitu. Mala definované farby, mala definované to, že ako tie veci, čo robíme, majú vyzerať. Napríklad super to má Twitter, ktorý má takýto krásny kreslený štýl. Hej, to je keď sa pokazí Twitter, tak to vyzerá. A čo na tom super je, že toto, keď to je dobre spravené, tak to inšpiruje ďalších ľudí a akoby to otvára možnosti. Napríklad toto je paródia s Homerom. Dobré firmy dajú aj dobrý wording, vedia ako rozprávajú. Napríklad, keď Štúr niečo robí, tak vie, ako to napíše, lebo má svoj štýl, lebo píše svojou štúrovčinou, ide na tú hodu, alebo pí, ako počuješ. Alebo náš Kung Fu mal dneska varila rýchlo. Majú správny packaging, alebo teda správne obaly. Napríklad táto firma, ktorá sa volá HappyX, tak naozaj svojimi obalmi dokazuje, že im ide o šťastné vajíčka. Alebo Klavín Ultra má balenie, ktoré jasne hovorí, že funguje. Má produkty, ktoré sú inline so značkou. Tam má byť nejaký obrazok niečoho, čo nie je Apple. A zmizol. Napríklad táto vec, čo mám v ruke. Mohol by tu vyrábať Apple? Tak čo nie? To je plastové. To je také plastové, je to čierne, a to vyrábajú čierne notebooky. Je také... Celkom to ešte je fajn, ale nie je to úplne, že si tak... A... Keďže sme v dobe, keď sa robia z kože online veci, alebo aspoň tu v spote, tak dôležitý je aj online branding. A napríklad, keď človek vyrába iPhoneové aplikácie, tak jeho branding je o mnoho menší, ako keď alebo teda Androidové, ako vyrába reálne produkty. A preto sa vecami treba veľmi zamyslieť. Treba, akože branding v tej chvíli je ikonka, názov a cena. A ešte potom aj možno tam tie hviezdičky, také vytvočný branding toho, či tá vec dobrá alebo zlá, len čo iného si viac neviem rozhodnúť. Dobré príklady značiek sú také, ktoré majú istú integritu. A slovo integrita je také divné slovo, ale znamená v princípe to, že to, čo hovorím, to aj robím. A preto napríklad, keď je dosa Little Monsters, tak aj
obali sú vlastne Little Monsters. A celé to je také fajn, lebo si poviem, že pre mojich Little Monsters, čo mám doma, kúpim takýto Little Monster. Keď predávam golfové veci, tak sa nenazvem, že Golf Entertainment Industries, ale napríklad že Birdie Shop, lebo dobrí golferi proste vedia, že dať jamku na takú bird je ťažké. OK Chicken je OK. Aerogram bude asi mailový klient. Leap Startup. Ako sa volá to značka? Podľa vás? Before. Hej? Super logo Londýna. Slovenské logo. Náschval prechádzam prezentáciu teraz trochu rýchlejšie, lebo som si uvedomil, že to, čo vás zaujíma, tam vlastne nie je. Takže to si prejdeme potom. Otázka pre startupy je, že koľko stojí robiť dobrú identitu, lebo na začiatku máme málo peňazí. Ale je veľmi dôležité urobiť si identitu tak, aby fungovala dobre, lebo tá identita vám môže veľa pomôcť. Logo Nike, keď dali urobiť pred 30 rokmi, takisto o $30. Logo Google spravil, myslím, že Sergej Brin alebo Larry Page je jediný z nich vo Worde. A Twitter Stačíka si kúpili na iStockfote za, myslím, že $2. A už je prerobený trošku. Takže keď chcete začať robiť nejakú identitu pre svoj startup, tak je fajn sa pozrieť aj na také stránky, ako je Trendseries, alebo Ja spravím. A aj tam sa môžu nájsť šikovní ľudia, ktorí vám môžu pomôcť tým, čo robíte. Tak. A toto je to dôležité, k čomu som chcel prísť. A je to o tom, že keď idete robiť, alebo tak ideme robiť nejakú identitu, aj vizuálnu, aj korporátnu, tak prvé, čo treba vedieť, je, že čo je môj startup, alebo že čo je to, čo ja robím. To je veľmi dôležité. Človek si myslí, že vie, čo robí, lebo ja s kamarátmi tu programujem systém, ktorý v databázach uloží všetky prevádzky dobrých podnikov na Slovensku. Ale to nie je to, čo je váš startup, lebo je to to, čo robíte, a nie je to, o čom ste. A veľmi ťažké je proste nájsť myšlienku toho, čo robíte, lebo keď to robíte, tak ste k tomu strašne blízko. A je veľmi fajn proste zobrať si 2 dní voľna a zamyslieť sa nad tým vlastne, že čo je tá vec, ktorú ja robím, a nejako si to definovať, pretože keď to máte definované, tak v tej chvíli viete, že čo sú dôležité veci o vašom produkte, čo je tá vec, čo si o vašom startupe majú myslieť jeho klienti a ako má pôsobiť jeho celá identita. Keď si poviete, že môj startup je o lacnom lietaní, teda poviem si, že myšlienkou môj startupu je, že chcem, aby každý človek lacno lietal, aby ľudia mohli lietať. V tej chvíli si poviem, som napríklad Ryanair, že keď ma niekto bude otravovať s tým, že mala ťažkú batožinu a musel zaplatiť viac, tak ja mu poviem, že tvoja chyba. Mne to je jedno, ja som tu na to, aby ľudia lacno lietali, a keď majú lacno lietať, ja potrebujem ľahké lietadla, nemôžem mať ťažkú batožinu. Proste, síce pôsobím ako drsňák a zlý človek, ale je to proste inline s mojou značkou. A som taký, aký som. Proste ja som tu kvôli lacným letenkách. Nie som kvôli tomu, aby som bol k vám milý, nie som tu kvôli tomu, aby sa vám lietalo príjemne. Tu budete nacvakaní, čo najviac je v tom lietadle. A toto je proste to, čo ja robím, takýto som. Ale je to veľmi oslobodzujúce, lebo potom príde, niekto a povie, že mali by sme podávať na palube nejaké dobré jedlo. Tak mi poviete, nie, lebo to nejak nezlacní moje lietanie. Rovnako to môže fungovať so startupmi. Môžete robiť napríklad stránku, kde teraz kamarát robí takú stránku, kde sa hodnotia profesori na vysokých školách, tam môže hodnotiť profesorov. Keď
príde niekto a povie, že OK, tak okrem profesorov poďme hodnotiť ešte aj mačičky a poďme hodnotiť ešte aj kvalitu zábavy na školských diskotékach. Takže to by sa možno dalo nejak školské diskotéky, celkom to niečo má so školami a tak. Ale keď oni proste vedia, že ich úlohou je to, že aj boli kvalitní profesori a dobrá výučba, tak povedia, že toto proste nie je ono. Takže prvá vec, ktorá je veľmi dôležitá, je proste vedieť, že o čom je váš startup a vie to povedať v jednej vete. Lebo keď sa vám to spýta, že čo robíte, tak to je vaša misia, tomu musíte vedieť povedať. Čo ďalej potrebujete, je príbeh. Napríklad Baťa, keď chcel robiť dobré topánky a už mal, neviem, myslím, že 35 rokov, tak, mal v Zlíne fabriku, kde robilo 200 ľudí, sa mu celkom darilo, tak si povedal, že on chce robiť topánky o mnoho lepšie a odišiel so 3 kamarátmi, myslím, do Ameriky, kde rok bol a pracoval v fabrike ako posledný robotník. Najprv sa mu, neviem, 2 mesiace nepodarilo nájsť prácu, potom si ju našiel a potom tam proste robil. A iba kvôli tomu, že aby si naozaj vyskúšal, že ako robia robotníci v Amerike, aby zistil, že ako tam celé funguje, že ako ich tam motivujú, ako sa tam robia to bolo rýchle. A potom sa vrátil späť do Čiech, aby to robil lepšie. A je to príbeh, ktorý je za tou značkou, okrem viacerých príbehov. A keď keď poviem toto o svojej značke, tak proste viem povedať, že hej, že asi robí topánky dobre, lebo sám pán majiteľ sa tak uponížil, že išiel do Ameriky sa naučiť robiť topánky, aby ich robil naozaj dobre. Keď robíte napríklad príbeh vašho startupu, tak to je presne o tom, že bol som vo firme, kde som sa snažil niečo veľmi zlepšiť, nešlo to a veľmi ma to hnevalo. A robil som na takýchto veľkých projektoch, ale chcel som proste robiť niečo naozaj, čo má zmysel, preto som išiel sem a robím toto. A má to o mnoho väčšiu hodnotu, keď poviem, že robím ten startup kvôli tomu, že startupy sú cool, alebo kvôli tomu, že na tom chcem zarobiť, teším sa na IPO. Startup, alebo teda každá značka potrebuje nejaké svoje hodnoty. A hodnoty sú to, čo si ona váži. Kebyže poviete nejakému inžinierovi v Porsche, že OK, teraz strašne dobre idú malé mestské auta a potrebujeme spraviť Porsche Citigo verzia, ideálne motor 0,2 litra s nízkou spotrebou, papierové dvere, tak čo vám povie? Myslím, že to je super, poďme do toho. Tak mal povedať, že nie, lebo proste hodnoty ich značky sú, ich hodnota je robiť auta, ktoré proste ľuďom dajú pocit, že sú rýchle, dajú im pocit nejakého imidžu, statusu a tak. Keby urobili niečo proti svojim hodnotám, tak vlastne svojej značke ubližujú. Tiež, keď definujete svoju značku, musíte vedieť, čo sú vaše hodnoty, proti čomu vy chcete ísť. Čo je veľmi dôležité vedieť povedať v veciach nie. A to nebudete vedieť povedať, pokiaľ nebudete mať nejaké hodnoty, na ktorých stavia váš startup alebo vaša firma. Mať zmysel. Lebo veľakrát začneme robiť veci iba kvôli tomu, že ich vieme robiť, ale máme pocit, že možno je tu teraz taká doba. Ja si pamätám dobu, keď začali e-shopy a vtedy každý si povedal, že potrebujeme e-shop. E-shop je super, e-shop treba. Tých e-shopov myslím, že neprežil žiaden, čo si pamätám takýchto. Prežili tie, ktoré mali nejaký zmysel a ktoré proste chceli niečo dosiahnuť. Toto je napríklad termostat Nest, neviem, či ho poznáte, to je taká moja obľúbená vec, ktorá do každej prezentácie. Nie? Poznáte? Nepozná niekto? Ja nepoznám. Hej. Termostat Nest je od taký pán, čo pracoval v Apple na prvých generáciách iPhoneov a iPodov. Si povedal, že ho strašne hnevá, ako vyzerajú také tie typické termostaty, čo človek nevie, čo tam má kam mačknúť a ako sa vôbec nastaví to, aby nebolo mu strašne zima v izbe a ako spraví to, že keď tam není chvíľku, tak aby tiež nechudol zbytočne. A povedali si, že spravia termostat, ktorého účelom bude, že vám bude šetriť energiu, že sa naučí podľa pohybového senzoru, kedy ste v byte, kedy nie ste v byte, naučí sa, že koľko vám treba tepla podľa toho, ako sa nastavujete predtým. A ich úlohou je proste zľahčovať ľuďom život. A veľmi dôležité je proste, že nejde o to, že čo robíte, ale prečo to robíte. Čo chcete dosiahnuť tými vecami, čo robíte, čo vyrábate. Keď máte stránku, čo je dôvodom tej stránky? Prečo má vôbec akože, prečo má právo existovať? A to je môj posledný slajd. A je presne o tom, že som asi nesplnil nič z toho, čo ste po mne chceli.
A dúfam, že som vám nezabil čas, tak sa, ak vám niečo môžem povedať, tak sa ma spýtajte, že čo chýbalo, čo som pokašľal a tak. A čo vám chýbalo, asi otázka? Ak sa môžem spýtať, na začiatku ste hovorili o tom kung fu a čítame, alebo hovorí sa všeobecne, že chcem nejakým spôsobom niečo cieliť, musíme mať nejakú cieľovú skupinu. Koho ste hľadali pri kung fu, koho ste chceli vlastne zacieliť? Chceli ste zacieliť mladých ľudí, starých ľudí, alebo akým spôsobom? Čo ste sa rozhodli? To bola myšlienka, bolo, že typický mestský človek, ktorý si objednáva jedlo do práce. Si chcel tam rýchlo, má dosť peniazy, lebo to jedlo bolo drahšie. Kvôli tomu sme si dali anglický názor, že proste asi ho pochopia, že nie je to proste taký nejaký, že pre staršie ľudí to nepochopia. A to bola naša celá skupina ľudia, ktorí sú na internete, lebo to bola online donáška ako prvá. Mali platenie kartou, terminálov, proste také trochu sofistikovanejšie ľudia. To bola celá skupina vtedy. Čo som asi pokašľal v tejto prezentácii, bolo, že som tam nemal jedno to veľké slovo integrita, lebo to je tá vec, ktorá je strašne dôležitá pri značkách, že veľakrát v reklame firmy hovoria o tom, že aké sú, ale potom, keď človek sa stretne buď s ich výrobkami, alebo príde kde sú predaní, tak tam pochopí, že vlastne sú úplne iné. Napríklad mne v tomto strašne fascinujú banky, ktoré mi vždy volajú, že ako náš verný zákazník môžete u nás teraz investovať do týchto úžasných fondov, iba dojdite, bude to super. A potom, neviem, o týždeň neskôr dojdem do tej istej banky a tam im proste povedia, že som posledný user, lebo som zabudol PIN kód na svojej karte a okrem toho som nemal dosť peniazy práve na účte kvôli inkasu a dačo. A cítim sa proste úplne inak, ako sa tvária. A vtedy si proste poviem, že toto není miesto, ktorému verím, lebo zvonku sa mňa tvária, že ma majú radi, prídem tam, nemajú ma radi. Podobne, neviem, T-Mobile mi poslal SMS-ku, že kúpte si nový, teda ako vernému zákazníkovi vám dám tento úžasný telefón. A týždeň neskôr bolo, že vaša faktúra je po splatnosti, vypíname vás. že super, že proste ako vernému zákazníkovi ste mi to mohli dať vedieť 2 dní dopredu a spýtať sa, že kvôli čomu napríklad tá faktúra sa nesplatila, alebo tak. A to akože myslím, že som nestáva čas, ktorým som neplatil faktúry, ktorý tak vyzerá. A akože o čo ide, že niekto sa tvári nejak, ale keď to zažijete, tak to nie je také. To je niečo ako, že sľubujem, že robím veľmi kvalitné veci, ale veľmi ľahké. A prídem na stránku a formulár sa mi, neviem, dodrazí zle a okrem toho neviem vyplniť. Proste, že nefunguje to spolu. Strašne dôležité proste pre ľudí je, aby ste mali úplne konzistentné signály značky, lebo keď značka je sa tvári nejako, aj iná v niektorých veciach, tak tomu proste neveríte. Máte pocit, že niečo tu je zlé, podvedome, že niečo mi nesedí na tej celej značke. Ja sa spýtam, jedna vec mi teraz napadá v súvislosti s tou integritou. Keď niekto by chcel robiť niečo, že proste úplne, že super, alebo s týmto, čo nesedí. Robiť niečo super, to znamená, že musí mať počítačepo, musí mať tak, na prezentáciu a mal byť na Malte a musí sa stretnúť v nejakom hoteli, a lepšie nejakom tom štvorezdičkovom a prezentovať tú robotu. Nemusí stále tak. Záleží od klienta, podľa mňa. Komu to ide človek prezentovať. Lebo keď ideš za človekom do banky, tak musíš vyzerať nejak, aby ťa vôbec vnímal. A keď, vieš, poznal som jedného art directora, ktorý chodil na všetky svoje prezentácie v zásade v tepláku. Tak v istom momente teda nápadlo chlapcom, že teda, on tam teda chodiť s nimi nebude, on tam nebude. Klienti sa to považujú, takže asi o tom toto je, že za kým ideš záleží. Ale je to na tebe hlavne, že prídeš a do 5 minút svojimi 6 vetami, ktoré práve povieš, toho človeka presvedčíš, že naozaj ty si ten správny človek, tak príď v tepláku. Toto je vlastne tá odpoveď, čo som dneska chcel vedieť od teda teba, ak môžem povedať od vás. Ako zaujať na prvý pohľad? No, to je ťažká otázka. A nie, presne tak. Mám kamaráta, ktorý keď prezentuje, tak prezentuje v 2 topánkach. Jedna je žltá, druhá je čierna. A tým pádom proste ja som toto došiel teraz kreatívny feedback. A on tak vždy prezentuje, že to je taký akože jeho rituál a proste čo iba vidia, že to bude niečo kreatívne, to bude sranda. To ste kúpil, alebo to tak? Si to bude pári? Myslím, že ich kúpil tak aj boli. My sme
mali viacero prezentácií, keď sme niečo doniesli, čo tam celý čas bolo položené na stôl a nikto nechápal, čo tam je. Takže aj tak sa dá zaujať. Takže sme raz vyniesli na prezentáciu krabicu, ktorú sme mali zabalenú v alubalovom papieri. A tým čas tam bola položená na stole, už nič sme sa nerobili a nakoniec tesne pred koncom v jednom koncepte nám ju bolo treba, tak sme ju dali rozbaliť. Bola prázdna tá krabica, ale ako zapamätali si ju. Tak sa dá napríklad zaujať na prvý pohľad. Ale je dôležité fakt, že ako človek vyzerá. Neviem, či si pamätáte z Malého princa, taký ten príbeh o tom tureckom astronómovi. Tam bol turecký astronóm, ktorý objavil planetu B500 neviem niečo a prezentoval to na medzinárodnej konferencii vo Francúzsku. A ďalší astronóm bol oblečený tak typicky turecký, že mal ten turbán nejaký a také topánky ako Šehrezada a tak. No a nikto sa s ním smiali, ho poslali preč a nikto mu neuveril. A o 15 rokov neskôr v ich krajine nejaký diktátor nakázal, že majú nosiť všetci saka, tak došiel podľa diktátorského príkazu znovu oblečený v saku na tú istú konferenciu, bol 15 rokov neskôr a zaručil som, že to je dobrý astronóm, všetci mu uverili za ten istý príbeh, takže to je o tom tiež. Že keď niekto dojde v saku oblečený, tak človek mu viac verí, ako keď dojde oblečený neslušný a tak. Zaujímalo, že ako vybudovávate tú značku optiky, že napríklad hovoril si o príklade toho Kung Fu. A že tam bol v jednom momente, že vám napadlo, že to má byť Kung Fu, ale že tam je taká identita toho niču, že vtedy vám vlastne všetko podstatné napadlo okolo toho a zrazu to bolo celé hotové. Ale že ako vyzeral ten proces toho, že príde niekto s nejakým nápadom, alebo niekto má nejakú takú počiatočnú ideu, aké sú tie kroky toho, aby sa vybudovala samý brand. No, krok jedna je, že on musí vedieť, že čo chce robiť, že musí mať nejakú predstavu o tom, že čo robí. Krok 2 si predstaviť, pre koho to je určené, že to je pre Slovenska alebo pre medzinárodný trh, takže podľa toho sa vymýšľa nejaký názov. A ešte, čo je dôležité, sú nejaké emócie tej značky, že máš si predstaviť, že aké sú dôležité emócie, čo si ľudia si majú pamätať o tej značke. A podľa toho sa začne vymýšľať názov a k názvu niečo, čo s tým sedí nejaké logo, a preto je ten štart toho celého. Ale už cieľom to, nemyslel som to len tak, že páči sa mi ružová a páči sa mi slovenský názov, ale už toto musí mať nejaký zmysel. Musí byť za tým stratégia, že chcem pôsobiť ako tradičná slovenská značka, ktorá má, neviem, storočnú históriu, tak vtedy skúsim nájsť taký názov tohto typu. A skúsim, aby to aj vyzeralo celé, aby to sedelo s tým, presne tá integrita. Že keď sa nazvem Soj Trojmix 5000, tak ťažko budem vyrábať modernskú majoliku. By to nesedelo dokopy. A práve samozrejme o pár rokov neskôr, keďže tak názov máš a máš veľa peňazí, tak ľudia overia, že Soj Trojmix 5000 naozaj vyrába dobrú majoliku. Ale keď nemáš tým nekonečne veľa peňazí a nerobíš dobrú reklamu, tak lepšie do začiatku sa mať správny názov a správny logo k tomu, čo robíš, aby to pomáhalo tvojej značke. Napriek povedať, že uvidia, že hej, toto je niečo domáce, tradičné a naozaj to je dobrý, verím tomu. Že to je akože, neviem, som odpovedal si na otázku, som mi stále odpovedal niečo iné, ako sa ľudia pýtajú. Asi, hej. A potom vlastne, keď máš tento súbor tých faktov a emócií o tej značke, čo máš povedať, že potom vlastne to nejako brainstormingovo preklopíte. Hej, to sú brainstormingov názvu. A o logách, že tam vysedia tak. Hej, zabudol som ešte jeden dôležitý slajd. Ten slajd sa volá, že Brand Simple. Je taká výborná knižka, ktorá sa volá, že jednoducho značka, alebo Brand Simple. A tu keď si prečítate, tak budete vedieť úplne všetko o tom, že ako robiť dokonalú značku. Napísal, neviem, ako sa volá. Tu máš Google a Brand Simple. Jak sa volá tá kniha? Brand Simple, alebo jednoducho značka. Možno bude aj tu nejde. A značka či logo? Značka, to je značka, lebo logo je iba malá časť toho celého, že logo proste nie je to celé. Tento slajd som zabudol. Ja mám otázku. Si hovoril o emóciách.
čo v prípade, keď už len tá oblasť, v ktorej pôsobíme, konkrétne my, vzbudzuje jednoducho negatívne emócie. Proste poviem, že robím personálnej agentúre, povedala som to aj tu, neviem, koľko ľudí malo pozitívnu emóciu pri týchto počuli. Bez ohľadu na to, či nás pozná, či vie, kto sme, ani v nejakej značke sme sa vôbec nedostali. Mali ste takýto nejaký prípad, že ste proste len bojovali s nejakými predsudkami alebo aj s inými skúsenostiami ľudí z tej oblasti? Hej, máme tú značku, ktoré sú mikropožičky, čo je akože dosť hnusná vec. Viete, čo sú mikropožičky? Hej. Proste malé požičky za strašne veľa peňazí. A naša značka, ktorú robíme, sa volá, že Požičkomat. Oni sú takí celkom úspešní. A tiež to proste bolo o tom, že tam, aby to bolo uveriteľné pre ľudí, tak sme museli spraviť tú značku tak, že my nie sme tí, ktorí vás chceme oškodovať, ale my sme tí, ktorí vám automaticky dopredu povieme, koľko zaplatíte. To je proste to, čo akože banky vám to nepovedia, my vám to povieme, koľko zaplatíte a to je od nás férové. A nepožičiame vám vtedy, keď chcete kúpiť niečo, čo vám netreba, napríklad, že neviem, čokoládu, alebo blbosť nejakú, ale vtedy, keď potrebujete, že proste, že v núdzi vám pomôže požičkovať. Alebo teda nie v núdzi, pardon, na nečakané, bolo to, že na nečakané situácie. To znamená, že žijem si svoj život a stane sa niečo, čo proste som si nerátalo a vtedy proste sme tu na to my, inak nie. Akože to sa dá sa tak, že značková v tej chvíli, pretože tá značka nie je tá základná, ktorá požičiava zle, ale tá, ktorá sa snaží požičiavať vtedy, keď to naozaj potrebuješ a takže ti povie, koľko zaplatíš. A keď sa o mesiac zarobíš, tak to vrátiš. Okay, takže pracovať s tými predsudkami, ktoré existujú a komunikovať to nejak otvorene. Niekedy úplne najlepšie proste, že priznať si to. Lebo proste ostatní sa tvária, sú firmy, ktoré tvária, že proste, že požičiavanie je zábava a neviem, kvátor nákupný festival, to vždy keď vidím, tak z toho proste idem odpadnúť, že proste ako niekto tam môže byť šťastný v kuchyni, si tam búchať a teraz si tancovať za to, že si práve požičal s 200% úrokom. Totálna spoločnosť. A robíme sa v reklamnej agentúre a ľudia si myslia, či v reklamnej agentúre, že chcú svet pokaziť. To je tiež celkom ťažké, lebo niektorí ho chcú pokaziť. Hej, ako... Ale nie, žiadneho nechce pokaziť. V reklamných agentúrach máme zase veľa hodnotami. Ale skúsenosti sú rôzne tiež. Keď vnímaš zmenu výzvu alebo nejaké značky, robili ste to, že ako sa k tomu potom pristupuje? To je nejaký rebranding? Hej. Fajn je to, že ľudia majú strašne malú pamäť a dobré je aj to, že čo som vám vtedy ukazoval tie značky, že koľko si o nich viete, tak o nich vieme strašne málo. To znamená, že v princípe, ak zmeníš svoje logo trošku a nie je to medzinárodne známe logo, tak si to nikto nevšimne. A ak máš dôvod, kvôli čomu sa oplatí zmeniť celý vizuál, že si povie, že my sme teraz, neviem, také sme boli, my sme nemali definované a teraz sme zrazu chceme byť, neviem, modernejší alebo čistejší, tak to je plne dobrý nápad. Bo akože vnímam to, že človek Coca-Cola Pepsi mene vkusuje, že proste mierne niečo zmenia na tej fľaši, niečo okolo halúza, tak. Ale napríklad také, že už také väčšie zmeny sú, že to Adidas logo s tými klasikmi a to s tými neviem čím. To sú dve značky. Adidas a druhá Adidas. Aha, okej, to som nevedel. Oni to majú tak divne tam definované. A potom druhý príklad bol ten McDonald. Neviem, kto o to hovoril. Hej, že McDonald je tiež teraz zelený. Že on bol červeno-žltý. A teraz je... Taký nejaký akože pôsobí tak trošku akože... Tvári sa tak trochu akože bio zrazu organický a proste... Hej, ale... Áno, tam prišiel. To dalo na SNP, že organik. Ľudia to proste že berú a uveria, to môže zabudnúť na to, že McDonald. Tá konkrétna to už nie. Jasne, akože ono to bola dobrá značka, ale poviem, ako teraz si povedali, že ľudia už chápu, že treba žiť trochu zdravo, zmenili farby a... A vy ste toto robili niekomu, že zmenu? Rebranding? Nepamätám si. Keby sme
veľmi aktívne, že by sme chceli niečo rebrandovať. Hej, robíme teraz rebranding robíme aktuálne pre takú slovenskú čítačku e-bookov, sa volá, že Vuky. A Vuky je strašne zlá čítačka. Bola strašne zlá, mala všelijaké svoje problémy. A presne kvôli tomu, že ľudia ju brali ako nekvalitnú a teraz sa zlepšila. A celý kód prekopali, na novo to dávajú von, vyhodili produkty, ktoré boli zlé. Ale stále ľudia berú, že to je proste tá zlá značka. Tak teraz sa snažíme akože ju zmeniť. Za chvíľočku budeme s tým čo robiť. Idete na to, že celé menovo, alebo nejaký prvok tam? Ideme meniť úplne celý vizuál. Tak, a názov sme nemenili, lebo už veľa ľudí to má nainštalované, si to pamätá. Kvôli tomu, ale ako celkovo ten pocit z toho, že ako to má pôsobiť, čo to je za značku a tak. Presne ako, že McDonald's, zrazu máš pocit, že je organický, keď je zelený. Tak to je vlastne, teraz uvidíme, či to pomôže. Neviem, kto poznáte Busky, tak dajte mi potom vedieť o pol roka. Či to naozaj zafungovalo. Môžem spýtať, že ako sa začala dôležitá identita pre tie startupy, že je typické, že proste moderný startup vyzerá, že hore je nejaká veľká fotka, klasika, že či tam sa nech treba odlišovať, alebo... Ako myslíš, že stránku startupu, vieš? No tak, akože je klasicky moderné. Všetky vyzerajú skoro rovnako. No, to je asi. To je zlé, alebo... Ale to nie je úplne dobré. Akože ak to beriem ako layout, tak to je asi jedno, lebo to je proste neviem, taká doba, že teraz proste je to layout stránky a ľudia sú možno zvyknutí, ale ak tam máš logo, ktoré je podobné ako ďalších 15 a ak ten vizuál je podobný, tak to tiež nie je dobré. Lebo tým pádom sa nikto si nezapamätá. Takže, neviem, videli ste aká stránku Tesla Motors? Alebo logo a Tesla sú také elektrické auta. A keď si poviete ich stránku so stránkou hociakým iným výrobcom aut, tak je to proste niečo úplne iné. Tam majú, ich stránka je paralaxová nádhera s krásnymi presvedčením, kvôli čomu elektrické auto dobre. A tiež to je proste akože proti tomu, ako to robia všetci ostatní, čo je asi dobré, lebo si jednu pamätám. A nie je potom, že človek si to nezaradí dobre? Keď to je úplne iné ako ostatní? Neviem, ak je dobrý obsah, tak prečo by si to zaradil dobre? Tam by sa nemalo nič s tým stať. Tam je skôr ten obsah, pretože ako ho podáš, tak... Je tiež dôležité vlastne. Neviem, akože ja mám posledný dobre pocit, že strašne málo startupov je takých tých, čo si naozaj zapamätám. Že neviem, naposledy som si... Pamätám si také, že kite, čo je proti komárom, taká nejaká nálepka. Si pamätám, lebo proste má nejaký tvar, ktorý vyzerá ako šarkan, aj sa volá šarkan a to je super, lebo proste mám pocit, že toto akože som zapamätal. Ale minul som videl také nejaké interaktívne riaditka na bicykel, ktoré stáli, neviem, $300 a mali na sebe letky a neviem čo, vôbec nepamätám, ako to bolo, nepamätám si, ako sa mám v tej stránke znovu dostať. Lebo proste nejak ma to, akože pamätám si produkt a nepamätám si, čo to bolo za značku, ako to vlastne bolo. Pomýšľam, že pamätám si... neviem, mesce pamätám stále, neviem, či si ho pamätám. Lebo je to. Ale že to znie tak možno príjemne, že akože hniezdo, že domáce hniezdo. To sú nejaké ostatné, ale... Ešte myslím. Čo som ešte zabudol, alebo čo ešte? Ja mám ešte jednu otázku, že keď robím úplne tie základné veci, mám nejaký startupík a chcem spraviť logo, proste základné veci, čo sa týkajú značky, že koľko to všetko stojí, keď chcem napríklad spraviť také jednoduché logo, ako má Spot, hej, koľko za to zaplatím? Hej, to vlastne, čo som ukázal, boli akoby stránky, kde sa dajú zohnať takéto veci pomerne lacno, ale záleží od toho, akože nejaká brandingová firma lebo sú firmy, ktoré robia branding. To sú väčšinou také tie firmy, ako keď ste videli How I Met Your Mother a to už tam tí Sven the Architects, tí dvaja, tak takáto firma proste doletí z Londýna, pol roka to rieši a potom prinesie
zelený štvorec a povie, že to je ona, je to úžasné. A napríklad Paul Rand, keď robil, poznáte Paula Randa? To je taký dizajner, ktorý robil logo IBM. A keď Steve Jobs mal takúto firmu, že Next, tak mu tam robil tiež logo. Hej. A to logo stalo 100 miliónov. A proste úplne nepáčilo sa mu, ale to, že stalo 100 miliónov a že Paul povedal, že je super, tak proste bolo zrazu super. A logo Nike stalo $35, keď to niekto nakreslil, že to proste bola práca. Takže tam ceny sú strašne rozdielne, ale potom akože pre startup dobrý stačí jeden šikovný grafik, ktorý a dobrý nápad. A to je dokopy, neviem, to je menej ako 100 €. A je to super. A potom si to niekde musím zaregistrovať, ako svoje logo? Ale... Ak chceš medzinárodne, tak hej, môžeš si to registrovať logo. A neviem, či teda môžeš si registrovať farebnú kombináciu, môžeš si registrovať ten tovar, čo máš v logu. A tak všetko stojí nejaké peniaze a to niečo trvá, keď to proste poverí registrovať. Ale podľa mňa to vôbec netreba. Hej, to som ešte zabudol. Veľa firiem v rokoch 90. malo problém v tom, že ich domény už boli kúpené. A že keď sa vyrábať nejaký nový biznis, tak proste musí ho nazvať nejako inak, lebo potrebuje .com doménu. A čo je teraz úplne super, že v tejto dobe už, keď sa robia mobilné aplikácie alebo napríklad mobilné aplikácie, tak človek už vôbec nemusí riešiť to, či jeho doména existuje, lebo už nepotrebuje mať doménu, potrebuje aj web, ktoré mal jedinečný názov a nepotrebuje už tým pádom ani veľmi riešiť to, či ako nazve svoj produkt. Stačí aj bol naozaj, že má príjemný názov. A potom spraví si stránku, napríklad my teraz máme taký systém na prichádzanie do práce, kde človek príde, má tu taký iPad a tam si klikne, že prídem práve do práce. Na svoju tvár si kliknem. No a sme rozmýšľali, že ako to nazveme. Sme to nazvali, že Hello Bye, lebo prichádzam, odchádzam. Hello Bye. Takže ahoj, čau, alebo tak. A je to úplne v pohode názov, taká doména neexistuje, lebo jasne, že je kúpená, ale v Web Store to je proste jedinečný názov a môžeme si tak volať. Je to úplne v pohode. Máme stránku v tom, neviem, Hello Bye App, alebo dačo, ale to nie je. Takže už sa netreba obmedzovať .com doménu, čo je super. Ale to musíš vyriešiť konečne. Ty vyriešíš, ale už to vyriešiš písem tým nápisom, že the only and real hello bye app. Lebo to je v princípe. Ale existujú stále ešte generátory, nie? Tak ale som si No napríklad, generátor je super nápad. To je bankovka, to napríklad. Keď bol krásne to IKEA, že názvy veci IKEA a názvy veci ako metalových skupín, že máte sa ako rozhodnúť, že čo je čo. Veľmi zábavná vec. Som väčšinou netrafil. Nie. Hej, a ukončím to celé posledným príbehom. A posledný príbeh je o tom, že pred 3 rokmi sme s kamarátom sedeli na pive a sme rozmýšľali, že by sme si objednali pizzu. No a on povedal, že jemu nechutí artičoková, ho strašne hneva, že keď si proste objednal pizzu, nevie z toho zoznamu nájsť tie, ktoré nemajú v sebe artičoky. Neviem, aj keď podľa mňa to sú iba tvoje pizze, také, že nemajú artičoky, ale akože mal s tým problém. A tak si povedali, spravíme stránku, kde budú mať pizzerie svoje menu a človek môže pozrieť, ktoré pizze v sebe nemajú artičoky. Alebo majú niečo iné, čo by chceli. No a potom si povedali, že OK, keď takú stránku budeme mať, tak by ste z toho mohli ľudia objednávať pizzu. A ako sme sedeli na tom pive, tak by si povedali, že ako takú stránku nazveme. A to bolo asi 3. pivo a my si povedali, že nazveme ju, že na pizzu. A hej, ale z domizetka. A čo sa nám o tom strašne páčilo, keď sme to celé predstavili, že OK, a teraz do stránky si hore dáme koníka zo zóny A a bude spievať, že všetko je na pizzu. Alebo to bude akože klejem našej stránky. A to sme nakoniec neurobili. Ale spravili sme si stránku, že na pizzu.sk a super na tom bolo to, že každý týždeň na Facebooku nám niekto napísal, že hej, to je aký vtipný názov. Vždy to zase niekto pochopil, že je tam nejaká slovná hračka, ktorá síce nie je úplne úžasná. Ale ľudia si zapamätali tú stránku a akože stačilo iba raz povedať názov tej stránky a akože ľudia si pamätali, že to je tá stránka, cez ktorú sa objednáva pizza. A
čo bolo úplne super a vlastne vďaka tomu sa akože, tá stránka stala celkom úspešná. Takže ten názov samotný pomohol tomu, aby ten biznis bol úspešný. Mám také strašne veľa že webových stránok, že navštívite nás. Som si napamätal jedinú, že pijeme.sk. Pijeme. To je také, že rovno ti to povie, že čo to je, hej. Pijeme.sk má super názov. Sme teraz boli na STUčke a sme vymýšľali, že ako nazvať aplikáciu pre študentov, kde si budú môcť objednávať, teda pozerať, že aké je menu v študentských reštauráciách a oni mysleli, že čenkovej deti. Som čakala nejakú tácka aj na no ja, tácka je tiež podobné, ale to som si úplne zapamätal odtiaľ. To je názov, ktorý pomôže tomu, že keď to človek povie, tak si to zrazu povieš, že to je pomáha.